Chladné múry držia stráž. Je v nich vrytý osud. Sú pripomienkou minulosti, strážcami ľudských tajomstiev, citov a nevypovedaných slov. Kedysi neveľké sídlo vládcov tohto kraja, útočisko i miesto moci a kontroly. Vyše 400 rokov dozeral na ľud a pôdu, naveky spojený s menom Suňok. A čo dnes? Pamätnica našich koreňov, svedectvo histórie, most medzi nami a tými, čo tu tvorili život kedysi. Zažil svoju slávu i postupný úpadok, aby znova povstal do prítomnosti. Nesie odkaz, nech nezabudneme, kým sme boli, prečo sme takí, akí sme. Pripomína základ, na ktorom môžeme spoločne stavať. Naša kultúra. Kaštieľ Radoľa.